Rómska problematika sa stala hlavnou témou stretnutia vedenia mesta Holíč a členov diplomatického zastúpenia z Európy v rámci projektu Roma Reporting Workshop, ktorý sa konal 12. apríla v tabačiarni Holíčskeho zámku. 25 členov riaditeľstva demokracie, ľudských práv a práce Ministerstva zahraničných vecí USA, riaditeľstva pre európske záležitosti Ministerstva zahraničných vecí USA a Ministerstva práce USA navštívili v rámci tohto ročného workshopu Slovensko. Cieľom ich každoročnej tradície je zistiť skúsenosti a aktivity v rôznych európskych štátoch v oblasti integrácie a aktivácie miestnych Rómov a zlepšovanie ich vzťahov s majoritou. Holíčci vybrali sami ako pozitívny príklad spolužitia rómskej menšiny. No, pretože oni vlastne hľadali také dobré príklady z praxe a my sme ich vlastne na to upozornili, že tu sa dejú aj dobré veci, nielen tie zlé treba ukazovať, ale aj tie dobré, pozitívne príklady a súhlasili s tým samozrejme, tak prišli a myslím, že sme sa aj fajn porozprávali. Na stretnutí primátor mesta Holíč Zdenko Čambál priblížil pozitívne aspekty spolužitia rómskej menšiny s majoritou v Holíči a aj oblasti, ktoré si vyžadujú zvýšenú pozornosť. Diskusia bola zameraná najmä na školstvo, zamestnanosť a kultúru. Návšteva ocenila najmä aktivity pre deti ako letné tábory či populárny boxerský klub. So I've had the opportunity to be to Slovakia many times and mala som príležitosť navštíviť Slovensko niekoľkokrát aj v oblastiach, kde tie podmienky rómskej menšiny sú oveľa horšie. Počuli sme veľmi pozitívne veci práve o podmienkach v Holíči a veľmi si vážime pohostinnosť pána primátora Čambalu. Vždy sa snažíme takýto pozitívny príklad v praxi aj osobne navštíviť. Myslím, že na Slovensku je ešte veľa výziev v tejto problematike, ale potešujúce je, že je tu vôľa niečo zmeniť a zlepšiť. Pred pár týždňami som bola v Bruseli a bola som svedkom, ako váš prezident Kiska bol ocenený za svoj prístup k rómskym právam a za zlepšovanie Slovenska ako krajiny, kde sú všetky rasy rešpektované. Bol to naozaj pekný moment pre všetkých Slovákov. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.